Dobrý večer, vítajte pri diskusnej relácii Do kríža, dnes venovanej Vojtechovi Zamarovskému. V Trenčíne začal festival alebo séria festivalov pod hlavičkou Európskeho hlavného mesta kultúry a my sa pokúsime touto jednou drobnou časťou prispäť k trenčianskym témam poctou Vojtechovi Zamarovskému alebo diskusiou o Vojtechovi Zamarovskom. On si navyše tento rok pripomína, respektíve my si pripomíname 20 rokov od jeho úmrtia, ktoré bude v lete, ale tým, že ten trenčianske podujatia začali skôr, tak sme sa to rozhodli trošičku posunúť, aby sme sa pridali k týmto oslavám Európskeho hlavného mesta kultúry. Vítam pani Táňu Kusu, ktorá je redaktorka Slovenského rozhlasu a autorka projektu Parnas, kde sa čítalo niekoľko Zamarovského diel. Dobrý večer. Ak dovolíte, tak ja vám vzdám taký hold veľký, lebo neviem, či to pozerajú nejakí zodpovední ľudia, ale vy si zaslúžite štátnu cenu za ten Parnas. Je to ohromné dielo, ktoré tam robíte a kto to nepozná, tak by si mal dať do Google hneď teraz Parnas STVR. To robíte preto, lebo tu je trošku teplo a mám zimom riavky, tak som sa ochvátila od úžasu. Ďakujem veľmi pekne, veľmi si to vážim. Je to naozaj veľké dielo. Jozef Hudec je archeológ, egyptológ, je bádateľom, alebo teda vedcom v Ústave orientalistiky Slovenskej akadémie vied a dlhé roky vedie archeologický výskum v Egypte. My si týkame, tak vítaj Jozef. Ďakujem za pozvanie. A pán Julius Bruna zastupuje Trenčín. Vy ste riaditeľom klubu priateľov Vojtecha Zamarovského, no a správca povedali ste mi, že nemám povedať pozostalosti, ale zbierky. Správca zbierky Vojtecha Zamarovského. Vítajte. Ďakujem. No, dámy a páni, Vojtech Zamarovský je naozaj veľký pojem, tak začnime osobne. Kým je pre vás Vojtech Zamarovský? Ja to poviem takto, že v tejto knižke, ktorú mám pred sebou, Objavenie Troje, sa začal môj vzťah s Vojtechom Zamarovským. Mala som 17 rokov, čakala som na pasovom oddelení na pas. To za normalizácie v 70. rokoch trvalo aj 6 hodín. Všetci boli nervózni, vždy chodili vo dvojiciach, aby jeden mohol si kľudne odbehnúť a vrátiť sa na to miesto, kde bol v poradí. Mňa to vôbec nerozčulovalo. Ja som bola pokojná, lebo som si čítala túto knihu, prvú v mojom živote. A to ma tak vtiahlo do toho sveta, že som inú realitu nevnímala. A táto kniha bol taký môj objaviteľský hetrik. Objavila som spisovateľa, objavila som básnika a objavila som archeológa. Čiže Vojtecha Zamarovského, Homéra a Heinricha Schliemanna. Takže tam sa ten môj vzťah k Zamarovskému začal a musím sa pochváliť, že v zápätí na to už keď som študovala na vysokej škole latinčinu alebo klasickú filológiu spolu so slovenčinou, tak sme usporiadali, ako jednota klasických filológov usporiadala prednášky a medzi iným, okrem tých ako dejín filozofie, tak privítali klasickí filológovia na pôde Univerzity Komenského, privítali Zamarovského ako hostia. Poslucháreň číslo 3 na Šafarikovom námestí bola natrieskaná, nebolo tam miesta, mnohí stáli, no proste bolo to na úrovni hollywoodskej megastar. Tá prednáška by trvala aj do rána, ale otvorili sa rázne dvere, vstúpil vrátnik, postavil sa pred auditórium a povedal: súdruhová, súdružky, padla 19. hodina, domov, a všetky hlavy pomazané, nepomazané, univerzitní profesori, docenti, akademická obec, ale aj ľudia z ulice, lebo tí mali záujem o diela Zamarovského a samotný maestro Zamarovský sme sa postavili a poslušne sme odišli. A vtedy mi Zamarovský, ako aj ostatným, podpísal túto knižku.
A to je taký doklad v skratke života jedného človeka. Rozšafné veľké písmo, keď bol na vrchole síl, a drobulilinké písmo človeka, ktorý má Parkinsona. Čiže ja som ho zažila naozaj v rozkvete síl aj ku koncu jeho života. Jozef. Pre mňa je to osobnosť, ktorá vlastne spôsobila, že som sa začal venovať archeológii a hlavne egyptológii. Pretože tiež ako malý chalan som dostal pod stromček niekedy od otca knižku Za 7 divmi sveta, čo to bola vlastne prvá Zamarovského knižka, ktorá ma tak uchvátila, že jednoducho som si povedal, ako traduje môj otec už v 5. triede, že teda pôjdem študovať archeológiu. A vlastne ono to vlastne nebolo len také, že to bol človek, ktorý sa venoval starovekým dejinám, pretože z tohto pohľadu nebol v Československu jediný. Hej, potom neskôr pri štúdiu som stretol viacero starovekárov, ktorí teda tiež vedeli písať, tiež som sa ešte na gymnáziu starí latiníci a dejepisári mi venovali knižku Jaroslava Kosinu ešte z 20. rokov Prvej republiky, ktorá sa venovala staroveku, ale predsa len tá poézia, ten spôsob, ktorý ako dokázal používať Vojto Zamarovský, bol niekde o kategórie vyššie. Hej? To nebolo len jednoduché popisovanie faktov. To bolo niečo oveľa viac. A jednoducho pamätám si tie krásne prirovnania. Ja neviem, keď hovoril o Strednej ríši, že vlastne od začiatku Strednej ríše do prelomu letopočtov je toľko, koľko od prelomu letopočtov doteraz. Čiže ako krásne to tak nejak dokázal zastrešiť. A ja som si vlastne nikdy nedokázal predstaviť, že by som sa s týmto pánom niekedy mohol stretnúť. Hej, pre mňa to bol človek, ktorý bol niekde v nejakom panteóne vzdialenom, nedostupnom. Hej. Takže potom o to väčšie prekvapenie pre mňa bolo, keď už teda po prevrate, po 89. prišli za mnou slovenskí historici, mladí študenti a povedali, že teda by sme mohli ísť navštíviť Vojtecha Zamarovského, že býva v Souticích, že teda či sa pridám. Takže zohnal som auto a išli sme za ním a teda bolo to čosi fascinujúce, pretože on, myslím, že bol veľmi z nás prekvapený a vlastne tí chalani, ktorí prišli z Bratislavy, tak prišli do Prahy preto, aby práve študovali staroveké dejiny, Mezopotámiu, Egypt, hej. Takže on bol priam nadšený, že teda tie jeho knihy spôsobili, že niečo sa aj na tom Slovensku začína formovať týmto smerom a bol to taký nadšený, že nám rovno ponúkol týkanie, čo ako zase pre mňa bol tiež ako veľký šok, pretože takéto osobnosti aj mám týkať. Mne to ešte pár stretnutí nešlo cez tie ústa, ale tak nakoniec som si na to zvykol. Vy máte takú priamu trenčiansku stopu vzťah. Čím je pre vás? Kým bol pre vás Vojtech Zamarovský? Tak ja môžem tiež začať knižkou, pretože na vysokej škole som robil architektúru a mal som tému antická architektúra samozrejme a musel som ju spracovať aj graficky. Tak som sa dostal ku gréckému zázraku a už som od neho neodišiel. Bolo to jednoducho pre mňa ako také smerovanie a samozrejme antika to je aj Rím a my keď sme mali na vysokej škole možnosť sa týmto viac zaoberať, tak padla jedna veta jedného pedagóga, ktorý povedal: architekt, ktorý nebol v Ríme, nie je dobrý architekt. No to ste mali vidieť, jak to do mňa vošlo. Hej? Takže ja som urobil všetko preto, aby som bol dobrý architekt a nám sa podarilo jedinýkrát za socializmu, že z fakulty sme išli celý ročník do Talianska na zájazd špeciálne pripravený pre architektov. A tam sa už rozvíjali vlastne tie moje také vzťahy k antike. A
k tomu sa ako keby paralelne pričlenila aj spomienka, ktorá bola vyslovená nedávno jednou pani, ktorá píše knihy o jedle a robí špeciálne knihy aj o antickej kuchyni. A na Trenčanskom hrade ju aj tú kuchyňu realizovala. My sme tam mali niekoľko podujatí. No a táto pani rozpráva, Julio, ja som bola kedysi atlétka a ja som išla raz okolo galérie, teda okolo muzea Trenčanského. Ono sa tam svietilo. A ja som bola zvedavá, že čo sa tam chystá. Tak som vošla do tej výstavnej siene a tam pri stole, veríš, neveríš, sedel Miloš Alexander Bazovský a Vojtech Zamarovský. No to bolo, ona hovorí, že ja som bola hotová. Že dve osobnosti, o ktorých som si myslel, že ich v živote nestretnem, a oni sedeli spolu a družne debatovali. A krásne bolo to, že ju potom nechceli odtiaľ pustiť, lebo ona bola šikovná, elegantná, samozrejme bola gymnastka, tak to zapadlo do Vojtechovejho obdivu antickej, teda aj športovej. Bola antický typ. Áno, Bránka, Gatie a podobne. Takže áno, takéto zaujímavé veci sa udiali v Trenčine nezávisle a spojili sa až v tomto tisícročí. No, my si povieme niečo aj o jeho živote, vyjadríme sa aj k kontroverzii, o ktorej sa toľko diskutovalo pred pár rokmi, ale listina. v prípade Zamarovského to dielo tak presahuje všetko ostatné, že musíme začať samozrejme s dielom. Keď sa pozrieme na to veľké dielo, 14 kníh, Tak sa uvádza, že 13 a 14 bola tiež, ale no, tej knižke, ktorá sumarizuje jeho dielo, povedzte, že... Zamarovský, tak 13. No povedzte, vysvetlite ľuďom, ktorí mladší ľudia to už dnes už nečítajú, tak ako starší sme to všetko čítali, poznáme, ale povedzte, že čo považujete z toho diela za najdôležitejšie a prečo? Práve autor knižky Fenomén Zamarovský, ktorý je tiež spisovateľom literatúry faktu, Jan Čomaj, sa pokúsil charakterizovať jeho štýl, že čo je vlastne najpríťažlivejšie, čo je iné ako u iných spisovateľov literatúry faktu. Lebo teraz vymedzíme, že spisovateľa literatúry faktu. Zamarovský, že má panoramatický obraz. A tým je veľmi veľa povedané. On si všíma osobnosť, udalosť alebo miesto deja zo v širších súvislostiach, z historického hľadiska. Armálna listina Vojtecha Zamarovského. Literárneho. Potom má presahy aj časové. Že má ten ponor do hĺbok staroveku, ale dá príklad zo súčasnosti. No ale keby som ja ho mala svojimi vlastnými slovami charakterizovať, že čo je na ňom, na Zamarovskom, také výnimočné ako u autora, keď oberieme autora spisovateľa. On má úžasný talent rytmizovať materiál. To je veľmi dôležité napríklad pri rozhlasovej práci, že musíte rytmizovať alebo temporytmus dodržiavať. Podobne je to dôležité pri dramatickej spisbe. A teraz si to aj uvedomujem, keď sledujem tie výkony na olympijských hrách, že keď povieme rýchlo kočuliar na dlhší úsek šprintuje a potom trochu zľaví, a vedľa neho je ďalšie, tak sa predbiehajú jeden druhé, vzniká napätie. Je to živé, je to plastické. A toto vlastne Zamarovský dokázal, že naťahoval gumu a stiahol, Toto bol majster, to sa nedá naučiť. Na to netreba vzdelanie, na to treba talent. A keď to teraz násobíme, že okrem iného, jeho najväčšou zbraňou bolo vzdelanie, a túžba poznať čo najviac. Že on bol schopný proste do seba toľko vedomostí nielenže nabrať, ale aj použiť. Tak tie jeho komparácie sú neuveriteľné, citácie. Čiže je toho strašne veľa, ale ja si teda najviac vážim ten spôsob, ako vie vtiahnuť čitateľa a poskytnúť mu nielen ako ten zážitok spoznávania, ale zážitok a pôžitok. A tu sa musím vrátiť, nedá mi to, musím to povedať, že už starovekí historiografi
poznali, alebo mali ako krédo poučiť, ale aj zabaviť. Čiže oni túto fintu používali, a teraz je to otázka miery, že tam musí byť istá harmónia, a v súčasnosti ja si myslím, že v poslednom čase iba zabávame, ale už nepoučíme. Ale aký je to pôžitok, keď sa aj naučíme niečo a trošku nejaké korenie zábavy aj zažijeme. Vďaka tomu sa aj tým knihám darilo v toľkých prekladoch, a k tomu si ešte niečo povieme, ale Zamarovský ako vedec. Dalo by sa trošku povedať, že tie iné národy, ktorí mali tých veľkých archeológov, ktoré tie pamiatky vykopali, tak to objavili tam tí Šlímani, ale pre nás to bol ten Zamarovský, ktorý to nekopal, ale písal o tom. Ale aký vážny bol po vedeckej stránke? Myslím si, že z tohto pohľadu ako nebol taký ten typický vedec, ktorý teda najprv strávi 10 rokov v archíve a potom teda niečo vyprodukuje. Samozrejme, na rozdiel od historizujúcej beletrie, on používal teda úplne iný štýl literatúry. Myslím si, že staval vlastne na svojom klasickom vzdelaní. On teda ešte vlastne skončil gymnáziu, kde sa učila latinčina, kde sa učila gréčtina, vedel po anglicky, vedel po francúzsky, vedel po nemecky. Takže jednoducho z tohto mohol vychádzať. S tým klasickým vzdelaním určite mal načítanú starú grécku literatúru, starú rímsku literatúru. Čiže vedel práve aj toto rytmizovanie a tú poetizáciu. To s tou latinčinou súvisí, no? Presne tak. Čiže tým pádom ako on vedel spojiť jednak tú faktickú presnosť, hej, lebo on chodieval do knižníc, viem, že chodieval na egyptologický ústav, požičiaval si tam knižky, čiže vychádzal z vedecky overených faktov, ale zároveň to vedel tomu čitateľovi podať tým poetickým, rytmickým spôsobom. A zároveň ako istým spôsobom využil takú niku na trhu, hej, že vlastne keď si zoberieme, tak tí starí dejepisci z tých 20. 30. rokov 20. storočia písali istým štýlom, hej. Potom teda prišli do našej oblasti preklady sovietských historikov, aj ktoré sa týkali staroveku, hej, a tam prevládala väčšina takých tých neosobných síl toho marxistického štýlu, jak teda tie davy to tam nejak všetko formujú. Aj on bol ateista. On v tých dielach... Toto je kopia armálnej listiny z roku 1241, udelená rodine Zamarovskej. Neboli to len nejaké amorfné sily, ktoré teda ako z dôvodu historickej nutnosti pôsobili, ale jednoducho boli to živí ľudia, ktorí v tých dejinách pôsobili. Čiže tým pádom ako on týmto spôsobom to priblížil tým ľuďom, pretože jednoducho ťažko sa vám číta o nejakých amorfných, hej, historických silách. Lepšie, keď teda ten panovník, ten faraón niečo urobí a teda urobí to preto a preto. Hej? Teraz to trošku posuniem, že keď dnes by človek čítal 7 divov sveta alebo niečo, tak tá úroveň toho vedeckého poznania, ako veľmi sa to vzdialilo za tie 10 ročia? Závisí teda od niektorých kníh. Ako Vojtech Zamarovský na to išiel podľa teda môjho pozorovania tak systematicky, že najprv sa vlastne venoval oblasti Malej Ázie a Mezopotámie. To sú ten Sumer, hej, Asýrska ríša, Trója, hej. Potom teda prešiel na klasiku, Grécko, Rím. A potom v závere išiel na Starý Egypt, tam to bolo preložené knižkou o teda o olympijských hrách. Hej. Áno, skresenie Olympie. Mám taký dojem, možno, že sa mýlim, že vlastne mohlo to byť spôsobené aj tým, že v 72. boli olympijské hry v Mníchove a tam jednoducho došlo k tomu nešťastnému tým vraždám športovcov a vlastne potom v 76. myslím, že boli olympijské hry v Montreale, v Kanade. A jednoducho ona si mal potrebu vrátiť tej olympijskej myšlienke nejak späť tu jej reputáciu, tu jej mierovú polohu. Takže pravdepodobne preto prerušil nejak to svoje zameranie na ten Starý Egypt
A teda tam jednoducho vznikla tá knižka o tej Olympii. A čo sa týka teda nejakej vedeckej presnosti, tak samozrejme ako egyptológ môžem povedať, že tie niektoré názory, ktoré boli publikované, už sa posunuli niekam inam, hej. Ale to je preto, že vlastne tá archeológia v Egypte, myslím, že je asi najintenzívnejšia, čo sa teda tejto oblasti Blízkeho východu týka, pretože dneska robiť archeologický výskum, ja neviem, v Iraku, v Sýrii, nie je úplne jednoduché, hej. Takže tým pádom to kvantum získaných vedeckých poznatkov, ktoré máme k dispozícii a ktoré teda môžeme novo hodnotiť a teda robiť z toho nové hypotézy, je úplne inde ako teda v Egypte, ako teda v Malej Ázii, respektíve v Mezopotámii. No, to bol Zamarovský ako spisovateľ, ktorý pracuje so slovom, ako človek, ktorý spracováva vedecké poznanie, ale to bol taký Zamarovský trošku pre nás, že cez neho sme spoznávali, ale on veľa znamenal aj pre ten svet. To dielo sa prekladalo, aj si ho v tej cudzine vážili. Vy poznáte tú jeho zbierku, tak približte nám tento rozmer, že čo Zamarovský znamenal pre svet. Jasne. Ja môžem začať úplne od konca. Táto soška symbolizuje poctu, ktorú venovali práve Gréci počas takej ceremónie, keď do posvetného parku v Olympii bola inštalovaná pamätná tabula, ktorá je venovaná práve pánovi Zamarovskému a účastníci, ktorí boli ako aktívni, dostali práve tohto bežca olympionika. A pri tej príležitosti som ja tam aj citoval, že pán Zamarovský povedal, že ja si z odkazu antiky cením práve to, čo si ty, Jozef, spomínal, je to nepredstaviteľné v tom antickom svete neustálých bojov, že oni dosiahli ten polročný kľud zbraní, čo v súčasnosti môžeme ľahko porovnať s súčasnými olympijskými hrami, kde sa ako na Ukrajine veselo bombarduje. Takže on toto najviac vyzdvihoval. Hovorí, že my si nevieme predstaviť, jaký je to kvalitný